Tortilla s kuracím mesom a s batátovými hranolkami. Najprv začneme s prípravou sladkých zemiakov, keďže tie sa najdlhšie varia. Ošupeme si ich a nakrájame na hranolky. Z jedného zemiaku vyjdu približne 2 porcie. Zemiaky si umieme a dáme do plechu. Dáme na ne slnečnicový alebo repkový olej. Ja ich nesolím, ale rada na ne dávam čili. Celé to zamiešame a dáme do rúry na 220 stupňov na hodinu a potom ešte 10 minút na grill. Mäso sa marinovalo v zmesi sojovej omáčky, medu a čierneho korenia. Dáme ho na rozohriatú panvicu s olejom a necháme ho, nech sa zatiahne. Zatiaľ si pripravíme papriku. Ja mám 1 červenú a 1 žltú. Papriku si pridáme k zatiahnutému mäsu a necháme dusiť aspoň 20 minút. Kým sa mäsko dusí, pripravíme si salsu. Ja som použila asi záhrsť cherry paradajok. Potom som použila 1 šalotku, ale kľudne použite hociakú cibulu. Ak máte cesnak, tak ho určite použite. Ja zbožňujem štiplavé a rozhodla som sa si tam pridať ešte nejaké jalapeňos. Celé to dáme spolu do misky. Pridáme olej, soľ a trochu citrónovej šťavy. Celé to zamiešame a môžeme odložiť do chladničky. Keď je mäso hotové, ohrajeme si v tej istej panvici tortilu. Teplá tortila je oveľa mäkšia a lepšie sa zroluje napríklad do burrita. Ja som si na ohriatú tortilu pridala syr, naše kuracie mäsko s paprikou, salsu a ešte čerstvý šalát. A keďže mám rada štiplavé, tak tabasko. Môžeme si naložiť zemiačky a zrolujeme to. A máme úžasnú rýchlu večeru. Dobrú chuť!